Čaute! Na dnes som si prvá prechystal takúto brutálnu koženú kabelku. Pozrite sa, úplne nádherná farba. Máme ju ešte, ukážem vám aj v bežovej farbe. Kožená, brutálne modely nájdete na našom e-shope. Letné, kvietkované šaty, úplne brutálne, značka Kontatok, pekne sedia, taký voľnejší strih, úplne super. Nájdete na našom e-shope. A táto brutálne, krásne spoločenské šaty, aj voľnočasové na party, úplne brutálne, krásna farba, nájdete tiež na našom e-shope, alebo takéto, pozrite, bavlnené, nádherné, s opaskom, letné šaty, výkol, úplne super. Tiež nájdete na našom e-shope. A potom, aby som nezabudol, brutálne, dánske, krásne, a ukážem aj na sebe, kráťasy, také štýlovky, pekná farba. Tiež nájdete na našom e-shope. Je to brutálny, letný, bavlnený, teplakový materiál, taký tenučký, komplet, tie kráťasky, k tomu mikinka podkážete, úplne nádherná farba, s červenou farbou, úplne brutálny model, takže čaute!